Opäť vás vítam, alebo teda štandardne. Ahojte, moje meno je Martin a vítam vás na mojom kanáli, YouTube kanáli, ktorý som nazval Spoznal som umelú inteligenciu a virtuálnu realitu. Áno, presne ako jednoducho tento samotný názov napoveda a ako sme už zvyknutí, budeme sa tejto časti tohto kanála venovať opäť ďalšie vypaľovačke, na ktorú už možno, že aj ten entuziazmus v mojom hlase ako keby cítite, som sa neuveriteľne tešil. Budem hovoriť o titule Crysis jednotka, je to stará vykopávka, hra z roku 2007, vydalo ju Electronic Arts Studio, fičí na Crytek Engine, takže jednoducho to je taká tá technická nejaká časť, ktorú sme zvládli celkom jedným nádychom, jedným výdychom, takže toto je hotovo. Teraz musím sa priznať, že túto hru som samozrejme už v tom 2007-2008 hral a prešiel. Úplne výborná hra, mňa veľmi ohúrila, pretože tam bola použitá prvýkrát tá fyzika, že teda do čoho som strelil, to sa nejaký, alebo teda pre mňa, určite možno, nie som si istý, či v tých niektorých konkurenčných hrách to nebolo už ako keby možno súbežne, ale tu som si to jednoducho užil, do čoho som strelil, či už do krabice, do nejakého predmetu, súd, neviem, strom najčastejšie. Všetko nejakým spôsobom padalo, sa rozstrielalo, bolo to neuveriteľné. No a na tú dobu každý lístok sa v podstate hýbal a celá tá grafika, všetky odrazy, všetko, ozaj čo v tej dobe ponúkal ten hardware, bolo na špičkovej úrovni. No, ale presne ako som povedal, vtedajší hardware, tedy trebalo ako keby mať tú extra konfiguráciu, ten hardware bol v tej dobe za šialené peniaze. No a po tých neviem koľkátich rokoch to, čo bolo vtedy za šialené peniaze, je už teda za zlomok ceny, ako keby, ak vôbec sa dá ten typ hardwareu kúpiť. No ale už dnešné hardvery vlastne ponúkajú nad extrémny výkon na tú, ako keby tú starú hru. No, takže to je jedna jediná. To je ako keby prvá taká super výhoda, prečo si zahrať túto hru ešte raz. No ale prečo? Že si ju teda viete vychutnať na dnešných hardveroch, pri tej ako keby kvalite, tej super kvalite si ju viete vychutnať na maxi detailoch. No ale prečo vlastne v našom kanáli hovorím o tejto hre, je vlastne dôvod taký, že neviem odkiaľ to prišlo, ale nejakým spôsobom vydal sa virtuálno-realitný mód, zase som tam, virtuálno-realitový mód pre túto hru. No a to spôsobilo pre mňa úplný ošial, pretože ako som povedal, Crysis jednotka extrémna srdcovka v roku 2007 a teraz keď som vlastne vstupujeme do tých metaquestov a do tých virtuálnych prostredí, hlavne tá metaquest 3, opäť zase na ňu poukážem, je to fakt pecková, no nám spôsobila to, že jednoducho túto hru si pri vysokom rozlíšení viete užiť vo virtuálnom prostredí, ale to nie je len tak, že teda nejako si buď aj tom Xbox kontrolery nejak prechádzam, ale je to plne immersive, je to pohlcujúce, je tam tá fyzika, je to všetko ako keby na tých páčkach, čo sa týka kontrolerov od MetaQuestu a vy o chvíľku ide, že to, čo vlastne som kedysi prežíval na flete úplne s nadšením, tak teraz sa opäť posúva o 2-3 levely úplne niekam inám a zažívam rovnaké pocity, ale už teraz pri hraní vo virtuálke. To hranie o virtuálke opäť poviem, že sa nedá porovnať pre mňa. Sú určite zástancami fletov, ale teda pre mňa je tam ten vývojový pokrok alebo aj zážitkový hlavne pokrok pre toho hráča neuveriteľný. No a budem sa na to snažiť za pár sekúnd ukázať priamo v hre, o čom vlastne hovorím. Takže poďme do Crysis jednotky. Nech to moje nadšenie z tejto hry vám skúsim odprezentovať a uvidíte sami, že či je to vlastne iba moja taká nejaká vnútorná intuícia, alebo teda taká tá nadšenie, alebo čo si veľkolepé, alebo sa to aj vám bude táto hra páčiť. Mód je zdarma, Crysis jednotka sa dá kúpiť na Steam úplne za facáka, takže ak by niekoho to zase zaujalo, môže sa aj v tomto klube jedno miesto pre každého. Je názov klubu, ktorý vlastne je v Šali, je otvorený pre všetkých fanúšikov AI-ka, virtuáliek, digitálnych zariadení, buď sa sem príde sám, pozrieť na túto hru, si to môže otestovať, si ju môže samozrejme vyskúšať ako člen alebo ako aj návštevník. No a sám uvidí. Jednoducho, či keď sám, alebo či jednoducho táto, i keď stará hra, už skoro 20-18-ročná hra, stojí za to zahrať si ju, alebo si to ja iba tak nejako namýšľam. Takže poďme, skáčeme rovno do hry a ideme sa na to pozrieť z prvej ruky. Takže
No, dobre, takže sme vstúpili do hry Crysis. Použil som Airlink. Options, trošku zájdem do tých systémových settingsov na hlasitosť. Mám to dosť nahlas. Tak, aby sme sa aj počuli, aj videli. Tak toto tu dám trošku ozaj na tie hodnoty, kedy to vieme sklbiť aj s tým mojím hlasom, aj so všetkým. Pozrieme tú grafiku. Advanced. Všetko máme na very high. Pre istotu to potvrdíme. Áno, chceme tieto, sme si istí. No dobre, takže poďme do hry samotnej. Dáme easy možnosť, že by sme nemali nejaké také tie úvodné komplikácie so samotnou, ako keby, že teda je nejaký ten super moc silný. Skôr chcem vždy týmito videami ukazujem ten engine, ten pocit z toho samotného hrania. No a nechcem sa teraz nejak trápiť. Nechcem sa trápiť nepriateľmi. Takže vstupujeme do Crysis jednotky vo VR-ku. Upozorňujem, že VR-ko je to pecka. Jednoducho. Už som mal tú čest byť v tomto prostredí, v Crysisáckom VR-ku. Takže, ale nie na MetaQuest 3. Upozorňujem, že na Queste 3 som teraz prvýkrát. Celkom skoro aktuálny dátum a páni a dámy Zejrám. Command, this is Sky Chief. We're at Angels 25 bearing east. Getting some radar interference. Looks like an electrical storm brewing. That's a negative, Sky Chief. Nothing on our side. Skies are clear. Over. Roger, Command. Must be a malfunction. ETA to drop zone 2 minutes. Hey, Nomad, you still with us? Wow. Listen up, gentlemen. Intel reports a significant military presence on the island. We have the element of surprise, so let's use it. The North Koreans can't know we're here. They won't even know what hit them. Can it, Psycho? Pay attention. This is a covert operation. Our job is to locate and evacuate. We're not at war here. Not yet. Prophet, do we even know if these people are still alive? That's what we're here to find out. We lost contact with Dr. Rosenthal a week ago when the Korean military locked down the island. 2 days ago, we picked up a distress signal from the team's research vessel. Someone down there wants to be found. Raptor team, we're beginning approach. Stand by for green. All right, gear up. Masks on. Masks on. Once we clear the plane, form up on me. Shoots on my mark. Green in 5, 4, 3, 2, 1. Go, go, go! Oh. See you guys at the LZ. At the LZ. So, K-Sox got us chasing archaeologists. Welcome to Crysis VR. I've heard of this guy. He must have Wow. to buy all of this heat. Neviem, či to vidíte, ale na tej helme mi normálne stekajú kvapky. Lock it up, team. Stay focused. We got limited intel going in. Upcom's being moved to the USS Constitution. Until they're 5 by 5. Nezabúdajme, že táto hra je z roku 2007-8. Go! What the hell? You see that? Nomads, hey! He lost his chute! My chute's gone. My damn chute is gone. I've got no man, no reserve. Keep it together, kid. You're Holy crap! Shit! Woo! Nomad, what's your
your status? I'm okay. But my HUD's scrambled. Left What the stick hell to was move. that? I don't know, but you missed the LZ. Make your way to the beach. On my way. Wow. Anyone hit the LZ? You guys are all over the place. Check in. Psycho here. Down and on the move. Just a step. Wow, dámy, páni. Report. Neuveriteľné. Aztec. Report. Damn it. Ja som hral túto hru na MetaQuest 2, ale to bolo pri rozlíšení 800 na 600. Čistá kockatá katastrofa a toto 4K. To the beach. You hit the water pretty hard. Some of your suit functions are offline. Let me run a quick diagnostic. Wow. The video feed is breaking up. We are back online, guys. All right. Energy Suit checks critical. out. You're back online. Dobre, už sa nám nabíja. Still no word from Aztec. Nomad. Rendezvous with Jester and head to Aztec's location. Dobre, ruky máme, nohy. Nohy si nevidím, ruky bohate stačia. Objective map, locate an extra civilian hostages. OK, this is zoom. Dobre, takže to dajú iba 2Dčkovo, ale OK, budíš. Nevadí. Skúsime si... Aj. Asi sa odrovnala táto. No jo, keď s tým šmachtláte. Hopa. Pick up. How do I pick it up? Pick up. Tak tento Crysis bol už vo svojich vznikoch známy odrazmi, to vodou, proste tým prostredím, prechodom medzi vodou a sa to tu všetko mrví v rytme fakt, že originálnej vody. Wow, tu sú nejaké rybičky dokonca. No dovidopo. No pozerajte na to, normálne skaláre. Aké gubky. No neuveriteľné, normálne, že wow, ozaj namakané, ozaj niečo, zaš. Jasné, kam sa schová ryba? Do kameňa. Ešte, že nepovedala umpas pri tom, ako vošla do domčeku. Dobre, tak toto keď vidíte z vody, vynoríte sa, wow, tak ten efekt tej mokrej vody, to je... Dobre, ak niekto má rád korytnačky, tak sa ozaj ospravedlňujem. Je to taká nejaká tá asi väčšia, možno, že už mala aj 100 rokov, dačo. Tak ju dáme aspoň do vody, nech. No počkať. A nie, to sa hýbe, iba vodou neožila. Som myslel, že som ju trošku dokázal oživiť. Nevadí to, vyzerá celkom živo. Dobre, tak poďme na to. Čo tu bolo ďalšie pick-up? Aha, takže takto normálne. Wow, bloody. Tak to mám celkom silu. Asi som posiloval cez víkend. Aspoň niekto, tento môj Nomad Crysisácky. Čo to tu bolo zase, tu viem, pick up. Aha, ďalšia krabica. Nevadí. Aha, tuto máme nejakú mapku, takže ju budeme nasledovať. Fantázia, normálne vám poviem, že ozajstná...
Čakajte, sa to dáva. By to chcelo nejaký silencer, tactical, dáme. Iron. Reflex sign. No, flashlight by som vypol, uvidíme. Toto som chcel. Taktické dačo, všetko namakané pre pána Jana, to je dielo. A čo sa mi najviac páči, že teda máme to tu na ten štýl. Wow. Toto je v roku 2007 bolo nemysliteľné. Pri týchto detailoch, wow, toto je o tom, to som presne hovoril, že tu všetky môžete pohnúť. Skúsim nájsť, ako skáčeme. Takto si vymeniame náboj. A to je tak. A to je tak. Ako skočíme? Ako sa tu skáče v tejto hre? Mi nehovoria, že budem musieť skákať. Aha. Potiahneme páčku hore, jasné, jak ináč. Fantázia. Dáme dole, čupneme si, dáme hore. Letíme. Takže poviem, že chytím si to normálne. Krab. Či to není? A má taký krab, má až toľko to nôh? Asi hej. Snáď by to vedeli narátať, možno to bude nejaký vietnamský. No do keľu. Ozaj pecka. Toto bolo, neviem, že či teda už nepamätám teda tú históriu Half-Lifeov, že či... Parádička. No keď sa pozriete na tú grafiku, to je... Ešte tá interaktivita, to proste... 2007. Človek až fakt, že keď vidí dnešné niektoré hry, tak mu je až nadivno, že čo sa to... Prečo niektoré tituly vôbec ako vznikli, respektíve prečo sa s tým... Yeah, silencer is already attached. Enemy contact máme overhead. Oh god. Neviem, ako vy vidíte na to, čo ja vidím, ale ako v tomto videu, ale je to proste čistá realita. Vy musíte si tu zameriavať tým laserovým ukazovátkom. Ešte sa pekne vyhnúť. Wow. Bo kvôli tomuto videu v podstate tu už dávno nečupím. To spravím takto, dáme Cloaka. Ktorý Cloak? Cloak. Asi toto. Cloak engaged. Maximum armor. Maximum speed.
Asi ten armor, to je ten základ, nie? Pozrite na tie detaily, proste neuveriteľné. Už sme na stovkách. Dáme teda ten cloak. Podľa mňa, keď to takto bude niekto hrať túto hru, tak to má tak ďaleko od klasického flat screenu, kedy vy iba hýbete myšou. Tu musíte mať ten zameriavačík proste. A môžete si z tejto hry spraviť takú atmosféru, že dovidopo. Ozajstne vám poviem, že sú tu dva títo grázlici, čo by na flat screene bolo, že sa postavím do stredu a kašlem na to, že idem na tú šutovačku normálne. Ale tuto si hovorím, že tu si normálne dám záležať na tom, aby som ten tam bol zaseknutý. Tu si môžem si vymieňať zbraň, no vôbec to nechcem. Ale je to tu všetko dovolené. Veľmi sa mi páči, že tu je jednotlačítkové vymieňanie si zásobníkov, keďže to mám niekde ťahať a čosi. No vám poviem, že 2007, to je číslo, to je rok, kedy vyšla táto hra a ja to proste si tu len tak skosnem túto palmičku, uvidíme to, aby som... Tak, hotovo. To zakopla ešte do tamtoho stromu, trošku sa proste Dobre, toto je príliš hustý kokos. Normálne mám chuť, že ísť si čupnúť, lebo toto tu všetko vy môžete. Toto je virtuálka, že vy si tu môžete čupnúť, nemusíte využívať. Prophet, this is Aztec. You copy? I read you. Something took a swipe at me on the way down. Oh, I'm caught up in the trees. Okay, Aztec, hang tight. Help's on the way. Proste vám poviem, že neuveriteľné, vy si môžete takto čupnúť a idete. Proste silent mode. Prídete k palmičke, totálna texturička. Proste tá palma je palma, vám to tam proste zveje vo vzduchu. Proste toto je hraníčko, toto vám poviem, že takto sa... Up here. Up here. Kde je to? Aha. Super, že si chodí s baterečkou. A tak. What have you got, Aztec? KPA, four-man patrol. Have you been compromised? Negative, but they're close. Wait, something's... Aztec, talk to me! Madre Santísima! Aztec, sound off now! No te mire mal! No te mire mal! No te mire mal!
Prophet, help me! Ty, panečku, atmosféra. Chester, get to him now! Go! Go! No vám poviem, že tie... Aha, on má full strength. Vám poviem, že už som spotený. Hrať takto hru a hrať hru na stoličke s myškou v ruke. To vám poviem, že je... Nechcem povedať jednak kus toho, ale jednak miliarde. We gotta find Aztec. Hey, what is that? Môj najobľúbenejší je vždy Cloak. Máme critical, nevadí, kašľa na kritik. No tak, tu sme si našli parťáka. Nevyzerá dobre. Nie, jedného. A počkaj, to je Korejec. A ten vyzerá ozaj. Nie, to sú všetci Korejci. Tí sú normálne do kocky poskladaní. Ja by som si myslel, že toto normálne, že človek si dá veľkú pizzu a na 10 hodín má čo robiť. Jednoducho toto sú také hry, čo sa ani neopúšťajú, lebo keď to jednoducho vidím, ako to wow, ako je to wow, ozaj wow. Tak, do pekinka ďalšia. Oh, bloody hell. Oh. Psycho is dead. Dead, boss. Damn it! What the hell is going on out here? I don't know, but I don't think we're alone out here. What have you got? KPA? Negative, sir. Negative, We sir. got 4 dead Koreans, but there's no way Aztec killed them. Something else took these guys out. Tore their bodies up bad. Oh, it's Aztec, not All right, Psycho. pay your respects and move on. Rendezvous at the landing zone. Ah, Aztec, sir. We just gonna leave them hanging here? Negative. We're gonna vaporize. We can't allow the Koreans to get their hands on that suit. Stand back. Damn it. Never get used to that. Adios, amigo. Jester, take care of his equipment and cover our tracks. Nomad, move out to the LZ. Got it, boss. LZ. Bloody hell. What the hell was that? No, you tell me. Toto je niečo neuveriteľné. Toto je hranie hry, ktoré... Game saved. Takto to proste malo vyzerať a... Hey, how to get in there? How do I get in there? Ah. Full strength. Move out. Yep. Maximum strength. Okay. Hold on. I'm seeing movement ahead. Switch to Yeah. cloak mode. Cloak mode on my way. KPA patrol. Deal with him. Nice and quiet. Be sure. Maximum armor. 이거야말로 가장 별난 음료 중 하나야. Engaged. 진짜야 이건 정말 많이 탔나 봐. 이 급식이 언제까지 갑니까? 뭐 하루나 이틀 정도쯤이면 집에 가게 되겠지. Critical. Cloak engaged.
Teraz, ak náhodou ma nevidno na obrazovke, tak čupím. Jednoducho. Situácia si vyžaduje Maximum strength, maximum armor. Get the coward! Cloak engaged. Kde to na mňa strieľal na mňa? Pray for a kick that, Yankee the. I lost him. Energy critical. Maximum armor. Cloak engaged. Maximum armor. Paráda. Paráda. Vám jednoducho poviem, že dobre, nie som žiadny, že zabíjanie je môj ako život, ale toto nemá chybu. Toto laserové zameriavatko, proste atmosféra. A to som na začiatku, ľudia, to som na začiatku hry. Viete si predstaviť, keď tam už budú mimici a všetko, jak si to pamätám, niekde z 15-18 rokov dozadu, 17. Neviem sa proste vynadívať. Zesne si myslím, že toto je úplne na parádu. Nechápem, ako toto mohli prerobiť do VR-ka. Proste ovládanie kontrolermi. Úplná imersivita, vás to pohltí od úplného prvopočiatku. Celá hra je dokonalá prerábka toho, čo bolo dokonalé v 2007. To, čo bolo v 2007 dokonalé, je v 2025 ešte dokonalejšie. S tým, že tá grafika nemá chybu, alebo proste to prostredie, to vnímanie. To vnímanie, tá interaktivita. Prásk. Odpadáva človek, jednoducho odpadávate z tohto prostredia direkt. Není tu proste nič na vytknutie, je to ten západ slnka alebo východ slnka. Proste tu vtáky, tam stíhačka preletela. Všetko je to kryštálovo jasné, alebo takéto proste, čo som na MetaQuest 2 zažíval, poviem to čistý výraz anglicky, blurry, všelijaké kockato, hmlisto, všelijaké, tu je to MetaQuest 3, to je proste 2, 3 MetaQuestovko, to proste sa nechytá. No mi hovor. Ani neviem, či som mal ísť auto. Myslím si, že dosť nie. Áno, dobre, tak sme už tu na polceste niekam. Doplníme tú energiu. Vy sa tu môžete takto zohýbať a proste využívať tú interaktivitu VR-ka, že nemusíte výjsť spoza kameň, ale nahnete sa, ukáže sa vám tu úplne iný pohľad. Proste dopo. Asi som mal ísť tam tým kopčekom, možno, že mi to ešte vysvetlia túto miestny. Ja to skúsim s kloukom dáko.
Nemám z neho dobrý, ale ani zlý pocit z tohto chlapca. Skúsim ho headshotnúť. Samozrejme. To by zavolali tak, či ono. Čo to nie je hneď predo mňou? So slepkami si to vybavím o chvíľku. Maximum speed. Cloak engaged. Good job. Attack system back online. Proceed to the LZ. Dobre, takže už vieme, ako sa dáva use. To chápete, toto, tá voda. Bože, toto je úplne perfektná hra. Uh-oh. Tyjo, táto rybička, pozrite na to. Toto... Tak ja idem za tebou, ale... Ty kuky. Pozrite na to, toto je úžas. Toto je ozajstný úžas. Mám, nemám. Wow! Press fire to low. Tak toto som nečakal, že sa môže... To som nečakal, že sa môže stať. Dobre, takže normálne ma loďou čapli. A dobre, nebudem vôbec to už ďalej preťahovať cez toto video. Naťahovať, nič nepreťahujeme. Ale je to jednoducho masaker. Kľudne poviem, že lepšiu hru som nehral. Normálne vám poviem, ako dobre, hral som Half-Life Alyxa a všetko toto. Ale 2007 myčkový titul. Viete si predstaviť, že toto je skoro 18-20 ročná hra. Ja osobne si to ťažko dávam dokopy v hlave teraz. Lebo toto ani v Alyxovi v podstate toto je klasická vojnová šutovačka, čo
Teda Zalix bol dokonalý, jasné. Ale toto je to, že tu sa vybláznite jednoducho. Toto je taktizácia... Oh, bloody hell. Kde máme? Tohto som nečakal, vám poviem. Ani tam tú sliepku som síce nečakal, a tá sliepka aspoň nemá nejaký takýto kvér. No, tam je ďalší typek. Dobre, ja ešte si skúsim odšoferovať auto, lebo viem, že to tu všetko ako je dovolené. Preto hovorím, že toto je jedna z tých hier, kedy... ktorá... Ten Crytek, ja neviem teda prečo sa až tak ako na ňo možno aj trošku zabudlo, alebo... že sa až tak tých ďalších hier hrách nepoužíval, či... lebo to na tú svoju dobu to bolo... Táto hra proste bola neuveriteľná. A to je isté lode. Šialený kanón, to je kaliber. Tak, čo, kam ideš? Ďalší nejaký Raptor preletel. Dobre, skúsim ešte toto autíčko. Enter vehicle. Tak som si teda ako pomohol. A jak vystúpim? Change view mode. Hold B. Aha. Dobre, tak musíme samozrejme nastúpiť z Enter vehicle z šoférovej strany. Dobre, bereme tohto kapsača, bereme ho. Táto nemá chybu ozaj. A poviem, že toto je fakt pecka. A viem aj toto ovládať. No toto je čistá katastrofa. Idem normálne na klasiku. Come on and fight. We're moving now. Yankee power. Maximum armor. Dobre, máme easy občiažnosť, takže berem to trochu aj takým, že teda nedávajú mi to moc vyžrať miestny. Nomad, get to that checkpoint. Use speed mode. Maximum speed. Energy critical.
Maximum speed. Find cover! Your suit's taking damage! Let's go! Move! I'll find you! Dobre, nebudem to, už som to povedal, ale už dobre, končím. Pocity sú uchvatné, záver videa bude dokonalý, alebo hodnotenie tejto hry bude neuveriteľne dokonalé. Perfektné. Všetko najlepšie, ako len si viem predstaviť. Tak to som práve teraz zažil. Taktiku, strategickú, ústupy, alebo teda tamto zohyňanie, prechádzanie veľmi pomalé okolo kameňov, že teda z každej strany na vás to môže vypálkovať. Dobre, záverečné hodnotenie mimo videa. Vidíme sa za chvíľku už na liveku. Dobre, takže toto sa prisahám stalo úplne reálnym. Jednoducho, to čo som vám hovoril aj počas hry, to nadšenie, alebo taká tá jednoducho atmosféra, alebo také tie pocity toho až mi vykrútilo ústa. Tie pocity toho až výnimočná z tejto hry sa jednoducho, myslím si, že úplne tvorcom alebo tomu moderovi, čo prerobil mod z Crysis, teda vyrobil mod pre Crysis jednotku, úplne podarilo úplne na 100%. Ja som z tohto nadšený, jednoducho tá hra je aj asi stiahnuteľná niekde zadarmo alebo čosi, alebo si ju môžete teda naozaj hovorím, že už za lacný vypredajú peniaz kúpiť na tom Steame. A jednoducho mod si stiahnete zadarmo, takisto všetko sa dá otestovať, všetko sa dá vyskúšať so všetkým, ak by boli troubleshootingy, viem aj poradiť, ja som žiadny troubleshooting nemal s aktiváciou tohto modu, takže nepredpokladám, ale ak by sa niečo stalo, je tu proste tento kanál, je tu pre všetkých tých, ktorí niečo chcú vyskúšať nejakým spôsobom, by im to nešlo, kľudne sa môžete pýtať, po prípade cez tie moje videá, alebo nejaké tie uputávkovsúky, recenzie, nazvime to nejakým odborným slovom, tak sa dozviete alebo prídete na nejaké nové myšlienky, možno nejaké nové nápady. Takže opäť poviem, ak by sa vám tieto videá alebo tento typ videa z oblasti virtuálnej reality pozdávali, páčili, nie som proti, dajte si like, kľudne ma zdieľajte, zostaneme v tom kontakte. Budem fakt iba rád a už teraz nemám povedať, že ja pripravujem ďalšiu pecku. Nepoviem teraz o titule nič, ale bude to ozaj taká tá novinka, ale už od Lucarosa najbližšie. No a modera Lucarosa, takže uvidíte, že čo vlastne prichádza na palubu opäť o kúsok ďalej, alebo teda ten zážitok z toho hrania aj pri klasických flat screenovkách, ktoré zase boli prerobené do toho virtuálno reálneho prostredia.
realitového prostredia. Komplikácie na komplikácii, takže toto sa asi vždy budem nejakým spôsobom miliť. Snáď sa nejako veľa nestáva, keď sa takto zmýlim v tých pár sekundách. Takže vidíme sa o chvíľku pri ďalšom videu, ale na toto video dajte like, dajte odber a zostávame v tom kontakte a budete okamžite updateovaní alebo teda nejakým spôsobom informovaní cez to zabzučanie, že som vydal nejaké nové ďalšie video z týchto mojich oblastí. EIK, VRK alebo digitálnych zariadení. Takže vidíme sa čoskoro, takže preteraz ďakujem za sledovanie, čaute.